Možno toto inak aj niečo, čo ukazuje tú dôležitosť OSN alebo tú kredibilitu tej organizácie, že niektorí ľudia si myslia, že na to, aby bol štát štátom, tak potrebujú byť členským štátom OSN, čo nie je pravda. Sú to dve odlišné organizácie. Rada Európy je staršia, bola založená po druhej svetovej vojne, v podstate v takej forme, ako je teraz. Európska únia, ako viete možno zo školy, tak sa vyvíjala postupom času, hej, do tej podoby, čo je teraz. Inak oni nám to tiež neuľahčili, pretože v Štrasburgu je aj Európsky parlament, ktorý je by the way s touto krásnou budovou, čo je Rada Európy, prepojená len mostom. Takže moc nám to neuľahčili v tom, že si to mýlime. A nebojte sa, aj niektorí vyučujúci nevedia, že je medzi tým rozdiel. Dokonca ja som na obedy chodil do Európskeho parlamentu, pretože tu to varili strašne. Ja mám také pravidlo v živote. Jediná blbá otázka, ktorá je, tak je tá, ktorá je neopýtaná. Čiže pýtať sa. Blbé otázky reálne neexistujú.